to nevie, tak za takto nahlas otvárame zámocké hry z Volenské. Ročník 2021, 47. ročník. No, minulý rok sa nám to nepodarilo a myslím si, že hlasnejšie už nevieme dať najavo, že chceme naspäť kultúru a máme ju tu, pretože zámocké hry zvolenské sú otvorené. Je to tu, je tu ten deň, je to ten kľúčový deň. Páni, vy ste tí, ktorí mi priniesli tento kľúč od zámockého festivalu. Vďaka nám, my sme tie kľúčové postavy. Áno, vďaka nám. Áno, že my sme to niečo. Ďaká vám. Mohli sme to spraviť hlasnejšie? Áno. My sme kľúčové postavy. Áno. Úplne sme skľúčení. A my sme vám za to vďační. Prídete na inscenácie, ktoré sa budú odohrávať na nádvorí zámkovo. Dnes sme boli síce v divadle, otvorili sme to pred divadlom, ale už budúci týždeň sa presunieme na nádvorie zámku. Ja vás pozývam na pár predstavení. Nech sa páči. Radošinské naivné divadlo príde so svojou inscenáciou Pán Strom. Pán Strom, to musíme vidieť. Áno, Nitra, Tom. Pán Strom musí niekde bývať, tak bude v tome. Potom príde dokonca aj Sľuk s výberom zo svojej tvorby. Áno. Dobre, to je zaujímavo. Národné divadlo Brno, prídu aj kolegovia spoza hraníc. Podarilo sa to, predstavte si. Áno. Prídu a s Mirandolino, to je taká... Ja to sa Mandolino. Dobre, to je trojko. Toto je od českých bratov. Ja. Mirandolino. Áno, a príde aj divadlo Pôtoň s pastierskou symfóniou. No to tak, keď je tam Duchoňa, tak pastieri. A máte radi Karola Duchoňa? Áno, pretože... mali sme radi, už nie. Tak ale jeho hudbu určite ja, máte áno. Radi. Jasné, Slovenské komorné divadlo z Martina príde s inscenáciou Zem pamätá. Áno, pamätá. Čakám vás tam. No a prídu aj Pražáci. Jo. Z divadla na jezerce, jo. A s inscenáciou Sláva strojov a mest. No, tak to tam musí byť pán Dušek. No a pán Dušek príde na Zvolenský zámok a vy máte aj vnúčatá, krásne vnúčatá. Keby ste chceli prísť na rozprávku, tak prídu aj kolegovia z Košíc, z Bábkového divadla s rozprávkou Guľko Bombuľko. Áno, prídeme, prídeme. No, napriek tomu, že sme ani nerátali s tým, že tento festival sa vôbec bude mať šancu uskutočniť, tak sa to podarilo, ako vidíte, tak s krásnymi hostiami. A všetci sa na nich tešíme. A čaká nás aj niečo navyše, ale myslím si, že ešte raz treba dať najavo, že festival začal, takže batida! Vedeli, toto sú bubny, ktoré ohlasujú začiatok festivalu Zámocké hry zvolenské 2021. A ak náhodou sa chystáte na ten hlavný program a na predstavenia, ktoré sa budú odohrávať na nádvorí Zvolenského zámku, to je síce fajn, ale možno sa vám stalo, že ste sa na to nedostali, alebo nedostali ste vstupenky, ale v tom prípade vás pozývame na námestie Zvolenské námestie, tak, námestie SNP, rovno pri fontáne, bude stať pódium a tam 9. júna bude hrať aj divadelná kapela, na ten koncert vás samozrejme pozývame, aby ste si ho spoločne užili a trochu sa zabavíme, tam si vstupenky kupovať nemusíte, tam vás všetkých privítame a zároveň vždy, keď sa budú odohrávať na zámku predstavenia, ktoré sú súčasťou festivalu Zámocké hry Zvolenské 2021, tak si môžete v uliciach Zvolena užiť aj tzv. Festivalové telegramy. To sú také mikropredstavenia, ktoré sa budú odohrávať práve na našej krásnej pešej zóne na trase. Aj telegramy prídu, Števko. Vždy, keď pôjdeme na trase od divadla k zámku, tak si to spoločne vychutnáme. Tu trasu poznáme. Pozri sa, keď sa obzrieš za seba, pozri sa na týchto vysokých ľudí. Áno. Za seba, tam je pani primátorka, tam sú koduje. No, tak takéto krásne bytosti sa tu po námestí budú pohybovať. A ak sa niečo navyše budete chcieť aj dozvedieť, tak môžete prísť napríklad do Parku Ľudovita Štúra pred predstavením a tam budeme nahrávať živé podcasty. Podcasty, Odkiaľ zoberieme živé podcasty, to je také moderné slovíčko, ktoré teraz funguje a máme nový park a tam rastú podcasty, tak my si ich pekne zozbierame. Takže toto všetko môžete zažiť na zámockých hrách z Volenských tento rok.
sme veľmi radi aj s mojimi kolegami, s Vládkom Rohoňom a Števkom Šafárikom, že sme dnes otvorili tento festival a aj keď predstavenie bolo vo vnútri v sále, tak teraz pod tými hviezdami o chvíľku sa zotmie a môžeme opäť si začať vychutnávať také tie príjemné letné večery, napríklad aj na Zámockých hrách zvolenských. Čo vy na to, páni? Srdečne pozývame. Pozývame! A batida! To je jasné. Tohto ročného festivalu Zámocké hry Zvolenské. Prajeme vám krásny večer a krásne festivalové dni. Majte sa pekne.